sa lakli, by bolo poponuté. Žiadne vyrušovaný. Musí to robte pekne. Je také skladište. Kto sa oni pohádali, dvakrát Olga mi volala, Marta mi nevolala, chcela sa s tobou vyprávať jednoducho. To je ale 10 rokov dozadu. Dva razy, že je volala, ani je nevolala. Ani nezvihne, ani nevolala nás. Len toho, lebo sme boli na Skype. A ja som mu len spomínala o tomto, a hovorí, že ja zavolám na treku, na čo budeš, že nevolá. No to bolo telefón. Tento istý. Tento mal to trvá mesiac, to čo ona nezvíha. Tento som na Vianočeku. No, však ale ako dotedy, však sme sa tu stretávali, nie? Ja potrebujem vedieť, že koľko ich tam bolo a ja si... Možno, že ja to neviem, že... Lidka tam bolo, len Vladko, ktorý resetoval. a všetko preinštaloval, tak to asi dalo. Nevadí, mne to nechýba. Bol tam. Ja potrebujem